Ahojte, vítam vás na ďalšom arteterapeutickom stretnutí, tentoraz pri technike, ktorá nám pomôže lepšie spoznať samého seba. Pre tých, ktorí ma nepoznáte, moje meno je Mária, pracujem ako arteterapeutka a tento kanál som sa rozhodla vytvoriť ako priestor, kde by som chcela zdieľať rôzne tvorivé techniky. A dnes to bude obzvlášť náročné, pretože vám chcem zadať otázku. Kto ste a čo pre seba skutočne chcete? Kde sa aktuálne nachádzate a ako sa v tom cítite? Prvým krokom je rozdeliť si papier na 3 časti. Môžeme to urobiť tak, že si nenápadne ceruzou rozdelíme papier na pomyselné 3/3. Môžeme použiť pravítko. Môžeme papier zložiť a takto si vytvoriť čiary. Keď to máme hotové, zameriame sa na túto prvú časť. A táto prvá časť je o tom, ako aktuálne vnímam samého seba. Môžem sa zamerať na to, čo sú moje silné stránky, kde naopak cítim rezervy. Môže to byť situácia, na ktorú sa pripravujem, na ktorú sa teším, ktorú beriem ako nejakú výzvu a ja samu seba vnímam ako procese toho, čo sa vlastne má v budúcnosti stať. Ale v konečnom dôsledku to môže byť aj nejaké znázornenie môjho duševného stavu. Ako sa aktuálne cítim. Dokážem si vyhradiť čas na radosť? Alebo sa neustále ponáhľam a nemám čas si oddychnúť? Čokoľvek z tohto môže byť námetom tejto prvej časti. Dôležité je však, aby to odrážalo váš aktuálny stav. Uvedomujem si, že pre ľudí, ktorí nekreslia, môže byť veľmi náročné znázorniť svoj aktuálne ja. Aj preto hovorím, vôbec to nemusí byť žiadna figúra, nejaká postava, ktorá bude stelesňovať to, kým som. Ja si zvyknem pomáhať napríklad prírodninami, lístočkami, konárikmi. Tuto aktuálne mám kamienky, ktoré môžem napríklad postaviť na papier do nejakej konštelácie a tieto kamienky môžem následne poobkresľovať. Môžem medzi nimi vytvoriť nejaké línie, nejaké vzťahy. Pre príklad ukážem aj takéto zobrazenie, kde sa svetlé a tmavé farby nachádzajú v rôznych pomeroch. A ako vidíte, na ozvláštnenie sa do toho abstraktného povlepovali ešte malinké kamienky, kvietočky, perličky, ktoré celému obrázku dávajú význam navyše. Ak však svoje aktuálne ja nahliadate ako nejakú figúru a netrúfate si figúru nakresliť, mám aj takúto šablónku, na ktorej sa nachádzajú ženské postavy v rôznom postavení. Je to aj jedna mužská postava. A práve z týchto žien si môžeme možno nejakú jednu vybrať a skúsiť ju prekresliť do časti nášho aktuálneho ja. Ja som si vybrala túto neutrálne stojacú postavu a teraz sa ju jemne pokúsim obkresliť. Keď mám siluetu svojho aktuálneho ja, tak nahrubo načrtnutú, rozmýšľam, ako mu pridať tú charakteristiku. A pomôžem si tým, že tú moju figurínu odejem. A keďže ja si aktuálne prechádzam takým náročnejším životným obdobím prehodnocovania, farby, ktoré použijem, budú skôr vyjadrovať možno také vnútorné pýtanie sa, hľadanie odpovedí, neistotu, obavy. Takže budú to skôr farby tmavšie, možno farby temné. Keď sa tak dívam na toto svoje konzervatívne, nenápadné, aktuálne ja, hovorím si, čo sa za tie roky stalo. Ja ako dieťa som bola skutočne hravá. Neustále som vymýšľala nejaké nové príbehy, dobrodružstvá s mojimi bábikami, s mojimi sestrami. Všetko bolo pre mňa podnetom na objavovanie. A v súčasnosti mám pocit, že som tak silno stratená vo svojich povinnostiach, plnením každodenných úloh. Že to moje pôvodné, spontánne a veselé ja
sa stratilo v nejakej veľmi zvláštnej hmle. Mám dojem, ako keby som zabudla na niečo, čo nazvať mojim jadrom, mojim srdcom. Teda tým, čo skutočne som. Niečím, čo má krásnu, jasnú, červenú farbu. A čo je ukryté niekde hlboko pod celou tou hmlovinou. A keď sa to moje srdce začalo ozývať a začalo mi hovoriť: hej, na chvíľu sa zastav, poď si urobiť radosť. Ale tak ja som tie jeho rady skovala do nejakého zadného šuplíka a povedala som si: neskôr. Tak zistujem, že sa začína stále viac ozývať. Že ma vlastne veľmi nahlas upozorňuje na svoje potreby. A ja si uvedomujem, že na to, aby som sa z tej pavučiny dostala, sa musím na chvíľu zastaviť, oddychnúť si a dobiť baterky. A teraz sa zameriame na druhú časť nášho výkresu. A tam bude nasledovať odpoveď na otázku, ako ma vidia ostatní. Moja rodina, moji kamaráti, moji kolegovia v práci. Som veselý, extrovertný typ, ktorý má vždy čas a kapacitu vypočuť si svojich blízkych. Alebo som skôr utiahnutá a iní ma vnímajú ako niekoho, kto potrebuje svoj priestor. Pôsobím úspešne, sebavedomo. Pôsobím tak, že si verím v tom, čo robím. Alebo som naopak neistá, utiahnutá. Neustále mám tendenciu samu seba spochybňovať. Ako možno vidieť, tak mám celý repertoár masiek. Celý repertoár rôznych ja, ktorý prispôsobujem tomu, s kým sa práve stretávam. Mám masku, ktorá sa snaží pôsobiť optimisticky a vždy si zachovať humor. Mám masku, ktorá sa snaží pôsobiť sebavedome. Musím dať predsa svojmu okoliu najavo, že ak sa na mňa spolieha, tak ja všetko zvládnem. Máme aj masku takej pochybnej empatie, v ktorej som vždy pripravená vypočuť, nehodnotiť, pohľadiť, objať. Žiaľ aj vo chvíľach, keď mám pocit, že by bolo užitočnejšie povedať pravdu. V každej z nich som to ja, ale nikdy nie je celá. To moje skutočné, pravé ja vidí iba málo kto. Tá posledná časť, ktorej som nejako pomyselne venovala v rámci svojho výkresu najviac miesta, bude zaplnená tým, aká by som chcela byť. Pretože my sa častokrát za niečím ponáhľame, alebo máme nejaký to-do list, ktorý musíme naplniť, ale chýba nám taký väčší, ideálny obraz toho, čo vlastne chceme dosiahnuť. Môžeme si napríklad vytvoriť koláž, pomôcť nejakými výstrižkami z časopisov. Napríklad, chcela by som viac tvoriť. Chcela by som si namaľovať obraz. Chcela by som si písať denník pravidelne, každý večer. Chcela by som si dovoliť odvážnejšie sa obliekať. Občas sa proste odviazať a dať sa celá do boho. A chcela by som sa cítiť vo svojom tele dobre. Prosto kedykoľvek uprostred dňa si pustiť nejakú dobrú skladbu a od srdca si zatancovať. Takže vlastne koláž je jednou z možností, ako si vytvoriť nejakú víziu samej seba v budúcnosti. Mňa to však popravde viac ako ku koláži ťahá k tomu vytvoriť niečo celistvé. To, ako ma vidia ostatní, sú len nejaké fragmenty mňa. A práve preto si namaľujem kruh.
a dám dokonca viac vrstiev. A pritom ako znázorniť svoje ideálne ja si pomôžem týmito pečiatkami, ktoré znázorňujú rôzne fázy mesiaca. Ja rast mesiaca považujem za niečo, čo naberá na sile. A keď je spln, mesiac dokáže úplne nádherne ožiariť zem. A vlastne tieto fázy mesiaca, ich postupné dozrievanie do splnu, je pre mňa niečo, čo je symbolom tej vnútornej celistvosti. A to práve použijem tento zlatý prášok. A keď už poznám svoje základy, to, čo mňa ako človeka charakterizuje, čo mne je blízke, čo je môj talent, tak teraz môžem začať kvitnúť. Vyberiem si kvetiny, ktoré vyjadria moje kvitnúce vnútro. Tú radosť, ktorú cítim, pretože mám okolo seba ľudí, ktorých milujem. Pretože sa venujem tomu, čo ma baví. Pretože som našla silu vo svojom vnútri. A potom je tu aj tá druhá vrstva. A to sú moji najbližší. Pre každého člena svojej rodiny vyberiem konkrétnu farbu atramentu a skúsim tam otlačiť jeho iniciály. Každý z nich má v mojom kruhu svoje miesto a každému by som chcela venovať svoju lásku a pozornosť. Do tejto sekundárnej vrstvy, okrem mojich najbližších, patrí aj miesto pre moju vášeň. A pri vyjadrení tej srdcovej činnosti si pomôžem obrázkom ľudskej ruky, pretože to, čo ma dokáže úplne pohltiť, je tvorivosť, je maľovanie, strihanie videí, natáčanie, fotenie. A to všetko sa mi spája práve s rukami. A nasleduje ešte posledná vrstva. A je to vlastne vrstva môjho sociálneho prostredia. Moji priatelia, miesto, kde žijem, kde sa ja môžem angažovať, kde ja môžem pomôcť. A keďže mám pevný stred, ktorý je celý zakvitnutý, tak mám silu, aby vyžaroval aj do okolia. Takže takto, rozkvitnuto, plné zlatého prášku, trblietok, iniciálom mojich blízkych. Takéto by malo byť moje budúce ja. A teraz nasleduje ešte jedna náročná výzva, a to dať to do slov, o čom to moje budúce ja vlastne je. A pomôžem si pri tom takýmto papierikom, ktorý často používam, keď si chcem nechať nejaký odkaz, aby som nezabudla. Tak aj tu si nechám odkaz. A teraz budem chcieť, aby jednotlivé časti, jednotlivé obrázky medzi sebou navzájom komunikovali, aby sa dokázali povzbudiť. A tak sa obrátim k tomu svojmu ideálnemu budúcemu ja a požiadam ho, aby dal nejaký odkaz môjmu aktuálnemu. Čo by už dneska mohol urobiť trošku inak, aby si neskôr dovolil kvitnúť. Ako môžete vidieť, tak je to úplne jasné. Dopraj si vaňu a nalej si do nej pár kvapiek oleja z rúže. A teraz požiadam svoje aktuálne ja, aby sa obrátilo k ja, ktoré vidia všetci ostatní. Aby ho najskôr objalo a pohľadilo.
a aby mu rovnako tak dalo radu. Ak toto urobíš, budeš oveľa autentickejší, budeš oveľa viac svoj. No, nie je to úplne najoriginálnejšie, ale to je asi to, s čím mám v styku s ľuďmi najväčší problém. Naozaj povedať to, čo si myslím. A viem, že mi to nepôjde hneď na 100%. Preto si napíšem, že pre začiatok stačí aj tých 20. A keď takto budem postupovať nejaký čas, možno sa dostanem aj na tú 100. Ďakujem vám a veľmi sa teším, ak ste toto cvičenie robili spolu so mnou. Uvedomujem si, že je náročné. A to nie len na čas, ale predovšetkým na to, aby ste si úprimne odpovedali. Aby ste sa skutočne na chvíľu zastavili a pozreli sa, kde práve stojíte. Verím tomu, že čas, ktorý ste si venovali, zúžitkujete. Že ste si možno naplánovali pár postupných krokov, ktoré vám môžu pomôcť cítiť sa v živote lepšie a ráno vstávať s ľahšou hlavou. Takže ďakujem a pevne verím, že sa čoskoro uvidíme pri ďalšom tvorivom videu. Majte sa krásne.